Mesiac máj sa spája s láskou, ale aj novým začiatkom a s rodom nového života. Ten má symbolizovať aj májový strom, ktorého stavanie má tradíciu taktiež v Pezinku. V pondelok 29. apríla vyrastol májový takmer 20-metrový vysoký strom aj na Radničnom námestí. Zvykom býva, že májový strom je vyzdobený stúžkami. O to sa tentokrát postarali členky denného centra na Hrnčiarskej ulici. Veselo bolo aj pri samotnom osádzaní stromu na námestí, ktoré spríjemnil spevom spevácky seniorský súbor Obstreléze.